Pracujem. Dobre, že si tu, Anton. Tak predstav si, ďalšie tri mami záhradničky sa vykašľali na pomoc škole. Anton, ďalšie. Takže si musím sama zbierať všetok materiál na jesenú výzdobu. No, ja mám len dve ruky, Anton. A škola má štyri nástenky, Anton, štyri. To, kým to sama nazbieram a vyzdobím, bude zima. Anton! Greta, a koľko si myslíš, že mám ruk ja? Ja viem, že si všetci myslíte, že zvládam milión vecí naraz, ale ja robím niečo dôležité.